Hudobné vlny a pulzujúca zábava prenikali na tanečný parket, ktorý sa stal epicentrom zábavy. Členovia študentského parlamentu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre pripravili nezabudnutelnú noc, a to s témou, aká ešte na plesoch nezaznela. Návštevníci matrikulačného plesu UKF zavítali do sveta kasín blištivého Las Vegas. Všade môžete vidieť karty a farby čiernu, zlatú a červenú. Nevšedným zážitkom boli aj neoficiálne, rýchle a bezstarostné svadby ako v meste, ktoré nikdy nespí. Čas na spanie nemali ani účastníci plesu. Tanečné kolo odštartovala skupina Follow a kapela Horký že slíže dokázala posunúť plesové tempo na ďalší level. Z parketu však návštevníkov nenechali odísť ani výborní DJ. Čo by ste chceli, aby si účastníci odnesli z tohto plesu? Hlavne dobrý pocit a zážitky. A možno ten pocit, že sa tu cítili dobre a spoznali tu nových ľudí a nezabudnú na tie vysokoškolské časy. Ples Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre je súčasťou univerzitnej tradície. Tento rok sa konal už 22. ročník. Ja som veľmi rád, že na tieto plesy chodia nie len študenti, ale chodia aj bývalí študenti, dnes už naši absolventi, ktorí si tak trošku prídu pospomínať na tie svoje mladé časy. Účasť na plese bola do 1000 ľudí. Keby som to porovnala s tými obdobiami pred koronavírusom, tak je to oveľa menej, ako to bývalo študentov, ale tak pomaly sa tomu učia a môžeme to pokladať za celkom slušnú účasť. Prípravy na ples prebiehali už niekoľko mesiacov vopred. Rezervovaním agrokomplexu, rezervovaním kapiel, príprava celého programu plesu. Členovia študentského parlamentu spolu so študentmi telesnej a výtvarnej výchovy oddeli priestory agrokomplexu do nového šatu, čo sa páčilo aj návštevníkom plesu. Úžasné. Tešíme sa z toho všetkého. Výborná kulisa, dobrá účasť a výborná partia. Výborne. Tento ples je nádherný. Dobré jedlo určite. Bohatá tombola zabezpečila, že šťastlivci odišli so skvelými cenami. V štýle Las Vegas to nebolo o nič menej ako jackpot, cestovné zájazdy, televízia, rôzne darčekové poukážky a mnohé iné. K životu samozrejme patria povinnosti, práca, ale patrí aj spoločenský život. A myslím si, že plesy sú taký ten pekný, kultúrny, slušný spoločenský život, ktorý treba pestovať a podporovať. V nitrianskom Las Vegas to vyzeralo, že parket získal vlastný život. Tancovalo sa až do skorých raných hodín. Viktória Baranová, televízia Nitrička.